mi dovolte teda niekoľko slov. Ja viem, že teraz absolvujete prednášky alebo rozhovory s viacerými ľuďmi z politického alebo verejného života. Chcem, aby ste pochopili tento môj vstup alebo teda to vystúpenie tak, že by som sa s vami podelila o tému, ktorá možno na prvý pohľad sa niekomu bude zdať taká všeobecná, príliš vzdialená od života, téma ľudských práv, ale myslím si, že ak budeme ju konkretizovať, ak ju rozmeníme na drobné, tak zistíme, že je to téma, ktorá je čím ďalej, tým viacej živá. Čiže ja dobre viete, že pôsobím teraz rok a pol, alebo nejako tak približne hore-dole, ako predsednička výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre ľudské práva a národnostné menšiny. Takže v tejto funkcii alebo v tejto pozícii som sa možno viac stretávala aj s konkrétnymi problémami, ktoré sa týkajú tejto témy ľudských práv. Chcela by som, aby ten môj vstup bol stručný, budem sa snažiť, ale niekedy choroba z povolania, tak potom signalizujte, že dlho rozprávam. A chcela by som, aby sme potom o niektorých veciach diskutovali. Čiže berte to, že ja niektoré veci poviem také námety, aby by ste mohli vyjadriť na to svoj názor. Pretože ste mladí ľudia a tá téma určite ľudských práv je aktuálna, ak budeme hovoriť konkrétne. V prvom rade by som začala jednou vetou, ktorá si myslím, že platí, že ak sa zamyslíme nad tým, že podľa čoho hodnotíme vyspelosť ľudskej spoločnosti, čo myslíte? Sú rozličné kritériá. Ja nechcem skúšať, lebo teraz nie ste na seminári. No, môžeme hodnotiť rozlične. Môžeme hodnotiť vyspelosť ľudskej spoločnosti napríklad podľa životnej úrovne. A tá sa dá odhadnúť alebo kvantifikovať číslami. Čiže napríklad priemerná mzda, alebo výška minimálnej mzdy, alebo proste viete, že sú robené rozličné prieskumy a zoraďovanie krajín podľa životnej úrovne a tak ďalej. Čiže to sú čísla. Ale ja si myslím, že ak hovoríme o ľudskej spoločnosti, a zdôrazňujem to ľudskej spoločnosti, tak vyspelosť ľudskej spoločnosti by mala byť hodnotená podľa úrovne ľudských práv v nej. To je základná veta. A tým hodnotiteľom úrovne ľudských práv by nemali byť ani politici, nemali byť ani inštitúcie, ani prieskumné agentúry, ale by mali byť tí prijímatelia, to znamená ľudia, ktorí žijú v spoločnosti. A preto by som chcela, aby sme sa spoločne zamysleli nad tým, aký je stav ľudských práv na Slovensku, ale nielen na Slovensku, lebo to má súvisť aj s Európou, alebo vôbec vo svete. Či sa krajiny, ktoré si hovoria, že sú vyspelé demokratické, uberajú v oblasti ľudských práv dobrou cestou, alebo či pod tou maskou demokratizácie, ochrany, bezpečnosti sa pomaly neodštíkáva, neuberá z ľudských práv. Len pre zopakovanie, v ústave nájdete, že ľudské práva sú zadefinované v našej ústave, teda v tomto základnom zákone Slovenskej republiky, v takých 5 kapitolách. Čiže sú to základné ľudské práva a slobody, politické práva, potom práva národnostných menšín etnických skupín, hospodárske, sociálne, kultúrne právo, no a právo samozrejme na ochranu životného prostredia a kultúrneho dedičstva. No a z tohto pohľadu, ak budeme hovoriť o hodnotení, teda, že či ľudské práva každého občana sa od roku 93 alebo možno 89 posúvali vyššie, alebo sa z nich uberalo. Vy, keď sa na vás tak pozerám, tak ste plus minus okolo 20 rokov, že? To znamená, že vy ste približne rovesníci Nežnej alebo Zamatovej revolúcie. Vtedy, keď ľudia, keď sa menili spoločenské zriadenia a keď všetci sme do toho išli s nádejou, že sa budú zvyšovať práva, ľudské práva a že sa bude demokratizovať spoločnosť. No a teraz, keby ste si dali ruku na srdce a sa opýtali, že či pociťujete vy, že žijeme v spoločnosti, alebo vôbec vo svete, hovoríme o Európe, o svete, kde ľudské práva sa posúvajú vyššie, či sa zväčšili, alebo či z tých ľudských práv nám nejakým spôsobom ubúda. Tak potom v diskusii môžete vyjadriť svoj názor, ako to vy vnímate. Môj dojem je taký, že za tých 20 rokov sa nejakým spôsobom tie ľudské práva snažia pod fazónou demokracie obštikávať, obstrihávať a chybou je, že na úrovni nielen Slovenska, ale aj na úrovni Európskej únie sa politické elity, politické špičky vzdialujú od reálneho občana a reálneho života. A o tom sú vlastne ľudské práva.
O tom môžeme tiež hovoriť. To, čo mi vadí, to je to správanie špičiek alebo elít, pretože keď sa pozrieme na Európu, Európska únia teraz funguje naozaj ako možno veľmi, veľmi vzdialená od toho, čo kedysi mala na začiatku byť. Pretože Európska únia vznikla na základe, alebo to bola tak krásna ideál o spolupráci národných štátov, založených na národnej báze, na rozvoji spolupráce aj na ekonomickej úrovni. Teraz je podľa mňa Európska únia poprvé prebyrokratizovaná, a po druhé je mnohokrát nefunkčná, pretože vlastne ako keby sa tie politické elity uzavreli od ostatného sveta do nejakej sklenenej gule a necítia tam ani vietor, ani slnko tam nesvieti. A výsledkom toho je fungovanie Európskej únie, Európskej menovej únie. Vidíte, čo sa teraz deje. To všetko tiež súvisí s ľudskými právami. To nie je politika, to sú ľudské práva. Práva jednotlivých ľudí. Pretože tí ľudia napríklad, čo myslíte, prečo sa mladí ľudia búria teraz, boli ulice plné nielen v Anglicku, ale aj vo Francúzsku, v iných krajinách. Čo chcú tí ľudia vyjadriť? O tom tiež môžeme rozprávať. No a vlastne dôsledkom, takým typickým príkladom, ktorý by ste vy mali vnímať o mnoho citlivejšie, možno ako tie vyššie ročníky, a ktorí sú typickým príkladom toho, ako sa politické elity vzdialujú od ľudí a ako sú potom vlastne ich rozhodovaniami exemplárne porušované základné ľudské práva, úplne osobné ľudské práva, je podľa mňa tá známa dohoda ACTA. Dobrý deň. Dohoda ACTA, ktorá bola podpísaná 20 krajinami, ak ma pamäť neklame, veľmi potichu, veľmi pochutným spôsobom. Určite ste o tom čítali, určite o tom viete, áno? Čiže toto je vlastne koncentrát a typický príklad toho, ako by nemali fungovať štáty, pretože dohoda ACTA, môžeme o nej rozprávať, je podľa mňa o tom, že vlastne môžu byť obmedzované základné ľudské práva. To nie je len ochrana, ako sa pekne hovorí, nejakého duševného vlastníctva a nemožnosť proste zobrať niekomu čo aj pieseň alebo stiahnuť nejaké literárne dielo na internete. V praxi, ak sa naplní tá dohoda, tak Slovenská republika k nej pristúpi, to znamená, že jednoducho, po slovensky povedané, internet, jediné slobodné médium alebo priestranstvo informačné, bude tvrdo cenzurovaný. Ja si pamätám, keď niektorí kolegovia veľmi tvrdo kritizovali Čínu za to, že je cenzurovaný v Číne internet. Ale Čína sa zadefinovala, že sú jednoducho socialistický štát, tak ako niekedy u nás, že je diktatúra proletariátu, tuším, tak je diktatúra. Keď sa povie, že je diktatúra, tak je to jasné, nikto nehovorí, že je demokracia. Čiže keď cenzurujú internet, tak diktatúry je toto, ako by som povedala, nie až také divné. Ale teraz, keď sa to deje napríklad v týchto krajinách, našich a celosvetovo, pretože 22 krajín to podpísalo úplne pokutne, ako nejaký tajný spolok. A čo je hrozné, čo som povedala, že mi vadí ako správanie sa politických špičiek je, že nikto z tých politikov nepovažoval za potrebné sa na to opýtať ľudí. Pretože každého život to môže zasiahnuť. Vám sa môže stať, že jednoducho sa nedostanete na nejakú stránku. Alebo budete mať odpálenú svoju stránku. A dokonca to môže ísť do takých fáz, že je človek trestne stíhaný za to, že napríklad sa stiahuje nejaký materiál. Veď to je nonsens. Alebo že bude kontrolovaná mailová pošta. Ak vzbudí podozrenie, že v tej pošte je, dajme tomu niečo, čo porušuje, čo ja viem, ochranu autorských práv a tak ďalej a tak ďalej. Vymyslieť sa dá všetko. Môže sa to natvrdo zneužiť aj v politickom zápase. Pretože môžete mať odpálenú nejakú stránku strany, a to sú tiež politické práva, patria medzi základné práva, alebo teda medzi časť ľudských práv, a môžete sa súdiť. No, vysúdite sa po voľbách, povedia vám, že sorry, ospravedlňujeme sa, ale už sme preleteli.